Dva svety sa stretávajú. Luxus a výkon. To všetko v novom BMW M5. Potrebujete pokojnú jazdu pre život v meste? Prepnite do elektrického režimu. Ale keď ste pripravení na zábavu, 535 kW, krútiaci moment až 1000 Nm. Povedzme, že má silu, ktorú pocítite, kedykoľvek budete pripravení. Pripravené na okruh s prvkami z uhlíkových vlákien, vďaka ktorým sa budete cítiť o niečo rýchlejšie, aj keď stojíte na mieste. Vyberte si svoju farbu, napríklad Isle of Man Green, alebo si ju vyberte až zo 150 ďalších možností. BMW Individual vám dáva možnosť vyberať celé dni. Najmodernejšie technológie, luxus v každom detaile a dostatok priestoru, či už cestujete mestom, alebo sa pripravujete na vzrušujúcu jazdu. Pripravený zažiť to najlepšie z luxusu a výkonu? Navštívte náš showroom alebo si objednajte svoje nové BMW M5 ešte dnes.